Pred voľbami dodávali Matovičovmu Olano punc konzervatívnosti. Dnes o nich, okrem jedného zákona Anny Záborskej, ktorý neúspel, až tak veľmi nepočuť. Reč je o strane Kresťanská únia a o pôsobení tohto zoskupenia sa budem rozprávať s jej predstaviteľom, dlhoročným politikom, europoslancom Branislavom Škripekom. Vítajte. Ďakujem pekne. Pán Škripek, na začiatok tak provokatívne. Ako som spomenul v úvode, jeden zákon Anny Záborskej, ktorý o jeden hlas neprešiel. Počas tejto krízy, keď sa menil premiér, som nepočul žiadne vyjadrenie predstaviteľa Kresťanskej únie také jasné, že toto je stanovisko nášho zoskupenia. Existuje ešte Kresťanská únia? No, ja si myslím, že nie je prehliadnutelná takým ľahkým spôsobom, ale vnímanie na verejnosti možno není také výrazné ako meno Anny Záborskej a Ríša Vašečku. Ale my máme 5 poslancov, ktorí sú aktívni v parlamente, snažia sa, majú legislatívne snahy, ktoré viaceré prešli. Ale mne sa zase zdá, že keď niekto nedokáže vyvolať ktorýkoľvek z poslancov, hej, alebo nejaká politická strana, nejakú takú obrovskú debatu v spoločnosti, alebo zaujať nejakým výrazným spôsobom, tak ako by na Slovensku neexistoval. Ale mne sa rozdelené na drobné. Myslím, že sú také dve oblasti, v ktorých sa môže aj Kresťanská únia ukázať, keď to tak poviem v parlamente. Jedna oblasť je, že prinesie nejaké svoje návrhy zákonov, nejaké svoje témy, ktoré sú neodškrepiteľne spojené s agendou tohto zoskupenia. Druhá otázka je, že v politických veciach jasne povedia, že náš názor je ale takýto, ako Kresťanskej únie. Tak, najskôr tým témam. Jeden zákon Anny Záborskej, ktorý neprešiel. Sú nejaké iné témy, ktoré sú späté s Kresťanskou úniou a ktoré sme my aj v médiách nepostrehli? Dobre. Tento zákon bol najdiskutovanejší, s tým sme boli najviac spájani. Bol neskutočne prekrucovaný, pretože bol nazývaný protipotratový zákon. Nebolo to tak. My sme podávali návrhy na pomoc ženám v tehotenstve, v ťažkostiach. Chceli sme a chceme zmeniť prístup k tomu, ako chápeme, že tá záchrana života človeka sa má uskutočniť. A nemusí to byť len zákazom potratov, ale môžeme spôsobovať, aby v myslení žien, ale aj ich najbližšie okolia, nastala zmena prístupu a povedať si, má zmysel, aby sme deti mali, donosili, starali sa o ne, alebo ich odovzdali napríklad na adopciu. Ale toto je pasé. Toto je pasé a znovu to len ukázalo, aký reálne ten slovenský parlament je. Nie je tak konzervatívny, aj sa hovorilo, konzervatívny valec. Nie je to pravdou. Naopak, je to naša trpká skúsenosť. Každopádne, naďalej sa o to chceme usilovať. Ale chcem týmto celým povedať, že síce to bolo najvnímanejšie, ale nie je jediné. My máme 5 poslancov. Je to pán Marcinčin, pani Hatraková, pán Sološ, Ríša Vašečka a Anka Záborská. Urobili sme viacero podaní návrhov zákonov. Vylepšili sme zákon o kvalite vysokých škôl. Ríša Vašečka sa v tom angažuje. A okrem toho, že nám prešla taká malá novela zákona o vysokých školách, ďalej pracujeme na tom, aby sa zrovnoprávnili platby medzi štátnymi školami a cirkevnými školami, ktoré doteraz sú diskriminačné. Okrem tejto vonkajšej viditeľnej zmeny, ktorú sme dosiahli, pracujeme vo veľkej miere v zákulisí. A toto slovenská verejnosť nevníma, tú svoju politickú stranu, pretože nám dali podporu mnoho tisícov ľudí, vníma najviac alebo vie pozorovať, a toto je rozdiel od európskej politiky, len cez to, čo sa dokázalo preraziť na verejnosti. Ale my sme urobili viacero vecí. Napríklad nedávno bol prvýkrát sviatok, významný deň nespravodlivo stíhaných obetí komunistického režimu. A to sú veci, ktoré sme podali my. Jednoducho, naši poslanci priniesli deň pamiatky obeti komunistického režimu. Toto je vlastne memento, alebo dá sa povedať politicky, taký pomník aj Silvestrovi Krčmerimu, ale mnohým ďalším. Čiže presadili sme niečo, a neviem, asi je to na verejnosti málo vnímané, ale takisto sme sa podpísali pod zmenu ohľadne hazardu. Naši poslanci sa v tom výrazne angažovali. Katarína Hatráková, pomoc zraniteľným a starším osobám, pomoc deťom v detských domovoch, ústavoch. Jednoducho, priniesli sme mnoho zmien do týchto zákonov.
ktoré nejakým spôsobom boli... Áno. Položím tú otázku ešte inak. Keď som sa rozprával s mnohými kresťanmi, tak oni mi hovorili, že volili v roku 2020 Oľano preto, lebo sú tam kresťania, za ktorých s ktorými názormi sa vedia stotožniť. Mysleli menovite vás, pána Vašečku, pani Záborskú a ďalších z Kresťanskej únie, nie len, lebo do tej Kresťanskej únie nakoniec nepatria niektorí tých aktívni kresťania, ako je napríklad súčasný pán premiér, pán Heger, ale do veľkej miery toto prostredie bolo od tých ľudí z Kresťanskej únie. A oni si predstavovali, že však títo ľudia budú nejakým spôsobom reprezentovať ich hodnoty. No a teraz však aj môj kolega Jozef Majchrák napísal tom komentár, sa zdá, akoby toto zoskupenie hralo mŕtvého chrobáka. Ako by tam len boli, ako by vystupovali v jednoliatej mase z Oľano. A k tomu politickému rozmeru sa dostaneme, ale opäť zostaneme pri tých témach. A vy tu hovoríte o nejakých zákonoch konkrétnych, ktoré nejakým ľuďom pomohli, tak, ktoré súvisia s tou kresťanskou agendou. No, len to by asi chcelo aj niečo výraznejšie. Nemá Kresťanská únia nejakú výraznú reformu alebo nejakú tému, ktorá jednoznačne povie, my sme tí kresťania, ktorí vás reprezentujú a toto presadíme. No, je pre kresťanov málo konzervatívny a málo hodnotový program vlády, program vyhlásenia vlády. My sme sa na ňom podielali a priniesli sme tam viacero tém. Náš poslanec, pán Jan Sološ, sa venuje zeleným témam. To je vec, ktorú doteraz kresťania aj málo nejakým spôsobom sledovali v politike, ale to je niečo, čo tu máme my na starosť. Máme tu stvorený svet, o ktorý sa máme starať a je to aj to ochrana života, ale aj ochrana planety. Jan Sološ sa tomu venuje, aj sa účastnil tejto obrovskej petície Klíma ťa potrebuje. Menej odpadu, viacej recyklácie je niečo, čo sme priniesli a odrazilo sa to v zákone, ktorý budeme od 1. januára 2022 zálohovať PET fľaše a plechovky. A vy sa možno pýtate, pán redaktor, na niečo obrovské. Aspoň na tú vašu vlajkovú loď. Ano. Ak to bol ten zákon pani Záborskej, tak s tým ste neúspeli. Potom sa tí kresťania, ktorí vás volili, pýtajú, že tak v čom sú tí naši reprezentanti iní ako ostatní poslanci Olano, ktorí určite tiež hlasovali za zelené zákony, za pomoc. Áno, no my sme ich viaceré podali a oni viaceré nám prešli. Čiže pracujeme v parlamente, podávame legislatívne snahy, návrhy, zúčastňujeme sa iných, ale aj naši poslanci, všetci piati, jednoducho prinášajú také návrhy, ktoré majú napomôcť našej krajine priniesť viac spoločného dobra, spôsobiť ochranu a dobro, ktoré jednoducho si želáme, lebo sme kresťania, toto je naše zmýšľanie. A my v rámci toho klubu sa snažíme pôsobiť spôsobom, ktorý je konštruktívny, budujúci. A preto, viete, ja sa teraz, preto nerobíme napríklad tlačovky s tým, aby sme kritizovali, poukazovali, hnevali sa a rozbrojovali. Čo dosiahneme tým, že budeme viesť politiku nejakých rozbrojov? V podstate je to opozičná politika. A ja musím sa tak trochu spýtať akoby tých hlasov, ktoré treba z možnosti teraz verbalizovali, že prečo vás nepočuť? A prečo ste sa nepostavili kriticky voči premiérovi alebo neurobili to, alebo tamto? Moja otázka je, priatelia, a nie je toto len opozičný spôsob poukazovania na chyby druhých? Neprispievalo by toto len k väčšiemu rozbroju, k väčšiemu nepokoju? Naopak, čo sa my snažíme robiť? Viete, lebo toto je naozaj taká opozičná politika, rozbrojená politika. Chceme sa ukázať, viete, že tu sme a preto ten kritický hlas bude vnímaný? Pozrite sa, ja počúvam jedného známeho analytika kresťanského alebo politológa, ktorý neustále publikuje o nás zlé reči, celé články o tom, aký sme neschopní, a pretože vlastne na tom sa vybuduje popularita toho človeka. No, ja si nemyslím, že toto je správne. Skôr sa mi zdá, že toto je svetský prístup kresťanov. A my sme v zlej pozícii. Tí, čo od nás očakávajú takýto neduchovný, svetský, rozbrojený prístup, tých sklameme. Potom, v opozícii kresťana tiež na nás musia búšiť, lebo my sme teda tam, kde oni budú tvrdiť, že robíme zle, aby oni boli zaujímavejší. A my nechceme vyvolávať rozbroje, chceme byť spájajúcim prvkom, ktorý prináša pokoj. My v zákulisí pôsobíme. Viete, veľa vecí, ktoré sa napríklad týkali otvárania kostolov a toho, akým spôsobom by kresťania mohli chodiť do kostolov, sme vyjednávali medzi rôznymi vplyvnými ľuďmi a snažili sme sa dosiahnuť zmenu. Nemôžeme si pripisovať zásluhu, že to, čo teraz je otvorené a dovolené, sme dosiahli len my,
ale podstatne sme sa zúčastnili takýchto rozhovorov a navrhli sme, že keď test nemusí byť preukazovaný do obchodu alebo do rôznych, alebo pri iných rôznych príležitostiach, nech nie je preukazovaný ani v kostole. Keď sme už pri tejto téme, tak tam sa vás naozaj musím opýtať, lebo aj pán predseda strany Hlas, pán Pellegrini, počas tých víkendových politických diskusí toto veľmi skritizoval, že podľa neho je to nefér, že do kostola môžete ísť bez testu. A pritom, no, tak sa vás chcem opýtať, že akú to má logiku? Áno. Mne je prekvapujúce vôbec táto debata na Slovensku. Viete, náš náboženský prejav alebo vyžitie je ústavné právo. Mnohé iné veci nie sú garantované ako ústavné právo. A zároveň sme mlčky predpokladali, alebo teda vsúvali do tej rovnice, že ľudia v kostoloch nebudú dodržiavať žiadne pravidlá. Viete, čo sme mohli pokojne urobiť? Okrem toho, že sme len dve krajiny v Európe, ktoré tie kostoly vlastne reálne zavreli, tak sme mali požiadať, aby boli treba sprísnejšie normy na to, akým spôsobom veriaci na tých bohoslužobných zhromaždeniach budú. Mohli byť ešte väčšie rozostupy, mohli byť bohoslužby slávené vonku, mohlo byť požiadaviek o mnoho viacej na prísnejšie pravidlá. Ja osobne mám skúsenosť s veriacimi ľuďmi na bohoslužbách, že dodržiavali tie pravidlá, mávali sme rúška, dávali sme si väčšie odstupy a mohli sme ešte viacej zo strany predstaviteľov vyzývať na to, aby veriaci dodržiavali ešte prísnejšie opatrenia. Ale nemuseli sme to spraviť, že zavrieme kostoly takýmto spôsobom. Ale naozaj aj tí ľudia, ktorí vás volili, mnohí hovoria, však naozaj tie kostoly oproti iným európskym krajinám boli na Slovensku zavreté najdlhšie. Áno. A ten výsledok je, že teraz sú otvorené, ale to podľa všetkých tých predpisov, ktoré boli dávno schválené podľa toho COVID-automatu. Až keď sa naozaj znížili čísla, šlo sa do kostolu. Časť týchto ľudí hovorí, že však my tam máme našich reprezentantov a tí nám prístup k sviatostiam aj omše nedokázali vybaviť. Vaša odpoveď? A moja odpoveď je taká, že sme intenzívne o tom rokovali v zákulisí a to si nemôžete dať na Facebook. A vy nemôžete ľuďom oznámiť, že no, výsledok je taký, že my sme, no tá zmena tu je. My sme viacero vecí, ktoré my sme navrhli konkrétne v tých našich zákulisných rokovaniach, tak sa pretavili do toho rozhodnutia, že toto otvorenie prísa. Dobre, teraz od 19. od dneska fakticky to je, ale medzi tým nakrátko otvorené boli. Zároveň ale ja položím takú otázku. No a milá verejnosť, asi je znovu podstatnou odpoveďou, že akých predstaviteľov budete mať, také rozhodnutia budú robiť. Takže na jednej strane sa nezvládla debata ani len o tom, že prečo by teda mali byť tie kostoly otvorené. Ja osobne si myslím, že za prísnejších podmienok by otvorené byť mali a nemali by sme ani my, veriaci, povedať Bohu, že no, vynecháme ťa z tohoto obrazu, naopak. Mali by sme urobiť to, že ďaleko viac sa obracať k Bohu s prosbou k tomu, a nielen individuálne, že robte to doma, je odpoveď. To je aj také nepochopenie vôbec v národe, ten dialog medzi veriacimi a neveriacimi ľuďmi, ktorí vyznávajú vieru a nie, že ten rešpekt tomu, že áno, majte to, prečo nie, veď všetky európske krajiny to mali. Takže moja odpoveď, my sme to ako mali dosiahnuť? Kritikou, požadovaním, demonstrovaním, akým spôsobom sa to malo robiť? Pozrite, Biblia nás vyzýva modliť sa za vládcov, poslúchať ich, rešpektovať ich nariadenia. Do krajnosti išli aj biskupy, aj verejnosť, aby sme rešpektovali danú vládu v tejto krajine. A zároveň, keď sme pracovali na tom zákulisne, dosiahli sme, možno, že to vyzerá byť ako malá zmena, ale aj to, že sú kresťania do istej miery prítomní v politickom spektre, znamená, že sú tu viaceré veci prítomné v politike, ktoré zodpovedajú našemu kresťanskému pohľadu. Ale ľudia vás budú voliť aj podľa toho, čo vidia. Nie len to, čo ste robili v zákulisí, to musíte uznať, to je súčasť tej politiky. Musíte tie svoje rozhodnutia komunikovať aj verejnosti. Ja posledný krát sa opýtam k tým takým tematickému pôsobeniu a vecnému pôsobeniu Kresťanskej únie. Čo podľa vás, skúste aspoň jednu vec povedať, alebo jeden fenomén, zostane po Kresťanskej únii po tom štvoročnom období v parlamente? No, ale to budú 4 roky. Asi musíme dať pozor na to, že bavíme sa po jednom roku pôsobenia a nie je to úplne fér. Ja tu mám zbodovaných pár vecí, ktoré sme priniesli do parlamentu a ktoré prešli ako legislatívne návrhy. Minimálne
to napravenie dôchodku pre 140 000 matiek. Aj v tom boli naši poslanci, ktorí to, aj pani Hatraková, ktorá túto vec navrhovala, prichádzala s tým a reálne sa to zmenilo. Takže keď sa opýtate, že čo, tak takýto výkaz sa robí po tom štvoročnom pôsobení a teraz je za nami rok, je za nami ťažká vládna kríza, ktorá sa ledva nejako uhrala, ale dokázala, kúzme neprišlo. A my hovoríme o tom teda, že, alebo hovoríte mi, že sme neviditeľní. No, mne to môže byť ľúto, ale musím povedať, že politika sa nerobí len akýmsi totálnym zvýraznením sa na tom, na tom verejnom fóre, ale zároveň politická strana má mať svoju spätosť s tou verejnou podporou, s tými podporovateľmi, voličmi a jednoducho im vykazovať našu prácu. My produkujeme pravidelne naše newslettery, posielame ich svojim voličom. Jednoducho ja ako europoslanec, ako poslanec som veľmi chcel byť spätý so svojimi voličmi a pravidelne som im posielal svoje výkazy. Tak máme za sebou nejakú voličskú základňu, nemyslím si, že malú. Tej sa vykazujeme so svojou prácou a zase na druhej strane do médií sa dá na Slovensku dostať najčastejšie len hubovaním, nadávaním, kritizovaním, rozčulovaním sa, vytvorením nejakého verejného, neviem, teatra, keď použijem to slovo, a potom budete všimnutí. No, ale my toto poďme, nechceme robiť. Poďme k tomu politickému rozmeru. Ja si myslím, že istý typ ukázania, že my sme Kresťanská únia, my sme iní ako Oľano na kandidátke, ktorého sme kandidovali, aj keď sme k ním lojálni, sa dá urobiť. Myslím, že napríklad táto kríza, keď sa vymenil premiér, bola na to príležitosť. Nie na to, aby ste potopili stranu, na ktorej kandidátke ste kandidovali, ale aby ste povedali, aký je váš názor. A ja si nepamätám tlačovku, kde sa predstaviteľa Kresťanskej únie postavili a povedali, my si želáme, aby táto vláda zostala v štvorkoalícii alebo v trojkoalícii, alebo aby sme šli do menšinovej vlády. Ja neviem, aký bol postoj Kresťanskej únie v tejto otázke, tak aký bol, pán Škripek? Dobre, čiže očakávali by sa tlačovka, lebo my sme publikovali na svojom Facebooku, to považujeme za nás komunikačný kanál. Komunikovali sme aj prvýkrát, keď bolo požiadavka vznikala, aby odstúpil Marek Krajčí, tak sme uverejnili náš postoj a napísali sme, v tejto chvíli by to Slovensku nepomohlo. A naozaj sme si to mysleli, to bolo krátko pred Vianocami, že to nebolo dobré a jediné riešenie je odvolať ministra. Keď bola kríza, my tak asi najviac publikujeme na Facebooku, a nerobili sme tlačovku o tom, čo si myslíme k tomu, akým spôsobom toto najlepšie, keď bude dopadne. My sme za to, aby vláda sa stabilne udržala. Sme radi tomu výsledku, ktorý teraz je. Ale zároveň nehovoríme, že nekriticky všetko prijímame. Aj my máme svoje výhrady. Čo vieme a čo dokážeme komunikovať smerom ku našim najbližším vládnym predstaviteľom, to robíme. A snažíme sa prinášať zmier a pokoj. A okrem iného a zásadne, a ja som človekom modlitby a viem a chápem, že keď sa obrátim k Bohu so svojimi prosbami a prosil som ho, aby, a viem, že to robili tisíce kresťanov na Slovensku, aby aj táto kríza vo vláde neskončila predčasnými voľbami a úplným zbytočným rozbrojom a takou destabilizáciou dôvery verejnosti. Že došlo k mnohým chybám, to je pravda. My ich nebudeme ani zakrývať, ani primalovávať, ani hovoriť, že nič zlého sa nestalo. Stali sa vážne a nepríjemné veci. A predsa, poslednú nedeľu, keď tá vládna kríza zúrila a ešte na obed to vyzeralo, že naozaj bude dôjde k padu vlády alebo k predčasným voľbám, viem, že obrovské množstvo ľudí sa úprimne obrátilo k Bohu s prosbou o zmenu. Ja to chápem ako veľmi normálnu životnú vec kresťanov, pretože my chápeme, že Boh je živý, reaguje, zasahuje a my sme žiadali, aby tá zmena a zostala stabilná vláda. Večer bolo ohlásené, že Igor Matovič je ochotný odstúpiť, že došlo k zmenám, že došlo k takej dohode, ktorá bola akceptovaná aj zo strany ostatných koaličných partnerov. Pred niekoľkými týždňami tu sedel František Mikloško a on tvrdil presný opak toho, čo vy tvrdil, že ani kresťania by sa nemali báť predčasných volieb. Práve naopak, že im to môže aj politicky pomôcť. Napríklad tým, že kresťansko-demokratické hnutie by sa možno dostalo po tých voľbách do parlamentu, možno by tam povznikali nejaké nové spolupráce. A v zásade, že by to tej kresťanskej politike pomohlo aj v tom smere, ktorý sa vám nepodarilo dosiahnuť, teda aspoň presadenie toho dosť ľahkého zákona od pani poslankyne Záborskej. Čo hovoríte na takýto argument, že predčasné voľby by kresťanskej politike na Slovensku vlastne pomohli? Ak by k tomu došlo, tak potom by pomohli len s jednou podmienkou. Ja ako kresťanský politik a bývalý aktivista a človek, ktorý v tej politike už strávil 9 rokov,
tak by som povedal, že jednu podmienku by to malo, pán Mikloško. Že kresťanské strany, láskavé, a teda tá najznámejšia, ktorá tu je, kresťanské demokratické hnutie, budú spolupracovať medzi sebou navzájom a my sme tu legitímne a legitimizovaná strana voličskou základňou, sme tu legitímne prítomní na tejto politickej scéne od našej kandidatúry do eurovolieb, potom do kandidatúry do národných volieb. Tak, ak by teda mali byť predčasné, tak by sme my, kresťanské strany, mali konečne začať úplne normálne medzi sebou spolupracovať ako dvaja koaliční partneri, minimálne my dvaja, a povedať verejnosti, priatelia, dnes je doba spolupráce. Ja som presvedčený, že už nie je doba jedného hegemona, jednej strany, ktorá bude hovoriť všetci ku nám a jedine KDH, ale nechcem to zhodiť, len niekedy to tak vyznieva, ako by to na Slovensku len tak malo byť. Naopak, myslím si, že dnes je treba spolupracovať a potom môžeme od kresťanskej verejnosti očakávať podporu. Toto bola trochu taká výzva aj smerom ku KDH, pán Škrtek. Tak sa vás opýtam úplne na rovinu, že vy sa rozprávate napríklad z KDH o nejakej spolupráci? Lebo však táto strana má za sebou dosť trpké obdobie mimo parlamentu, vymenila aj predsedu. Tie čísla sú stále iba okolo tých 5%, nie je to jednoznačné, že v parlamente. Vy takisto, myslím, že nemáte podporu nad 5% v tých meraniach. Tak prebieha tam nejaká reálna diskusia, že sme si hodnotovo blízki a budeme spolu spolupracovať? My o ňu usilujeme. My máme záujem, aby tento dialog nastával a prebiehal. My tú ponuku máme voči KDH a ja osobne si myslím, že je to veľkým prianím mnohých fanúšikov na Slovensku, jak kresťansko-demokratického hnutia, tak aj novej KU, alebo aj iných kresťanských strán, aby kresťanské strany vystupovali spoločne, aby si navzájom jeden druhého vážili a aby sme ich mohli voliť. Dnes je doba, kedy treba začať chápať, že už sú tu viaceré strany, tie strany majú svoje miesto. Zbytočne nefilozofujme o tom, prečo a prečo sa nepospájajú, pretože to už je za nami. Tá história tu bola, treba si ju vážiť. KDH dosiahlo viaceré výborné veci v politike. Dneska máme minimálne ústavný zákon o manželstve muža a ženy. Ale je to za nami a treba prepojiť tú voličskú základňu. Ja osobne si myslím, že toto je nutné, že toto je budúcnosť. Ale nehovorme o tej hypotéze predčasných volieb. Pán Mikloško síce povedal zaujímavý názor, ale pre mňa tragické, že úplne zhodil akýkoľvek predstavu o tom, že modlitba za politiku by niečo mala znamenať. Na Slovensku žijú desiatky tisíc ľudí, ktorí veľmi živým spôsobom chápu, že keď sa na Boha obrátime s nejakou žiadosťou, s vecou, ktorá má zlepšiť spoločné dobro a priniesť dobro do života jednotlivcov a života spoločnosti, tak Boh na úprimné modlitby odpovedá. Možno to pán Mikloško myslel tak, že treba aj niečo robiť, že nielen sa modliť, ale aj nejaké politické rozhodnutia robiť konkrétne a snahy a aktivity. Samozrejme, že áno, ale zároveň to neznamená, že tá modlitba to je úplne taká tá fatka nejaká. To možno ani tak pán Mikloško nemyslel, to by sme sa jeho museli opýtať. Ale pán Škrtek, posledná otázka moja v tomto rozhovore je s takým, je to taký zaujímavý fenomén, že vy tu vyzývate na spájanie tých kresťanských subjektov, aby kresťania v politike mali silnejší hlas. A aj po tej vládnej kríze sa stal premiérom človek, ktorý je vyslovene produktom týchto kresťanských spoločenstiev, ktorý vzišiel z kresťanských spoločenstiev, ktorý je vám osobne veľmi blízky, veľa ste spolu zažili. A tento človek je mimo týchto zoskupení, aj Kresťanskej únie, aj KDH, Eduard Heger, teraz muž číslo 1 v vedení slovenskej politiky, je mimo celého tohto spektra. Tak sa vás chcem opýtať možno aj vzhľadom k budúcnosti, že čo ten fakt, že Eduard Heger, živoveriaci kresťan, je premiérom, znamená, reálne znamená pre tú kresťanskú politickú scénu? Nič alebo niečo? No, 100% to znamená veľa. Ale viete, nerysujme si budúcnosť, pretože akékoľvek analýzy nemôžu povedať, ako to bude. My nie sme proroci, nepredpovedáme budúcnosť. Myslím si, že Eduard Heger momentálne zohráva veľmi podstatnú úlohu, že je to človek, ktorého Boh na to mohol použiť. On mu rád poslúži v tejto role. Prijal na seba úlohu, ktorá vyzerá byť veľmi zložitá, veľmi ťažká. Určite je to ťažké byť premiérom v takejto zostave,
ale jednoznačne mu prejavilo priazeň množstvo koaličných partnerov, takých tých hlavných predstaviteľov a aj 91 poslancov, ktorí povedali, túto dôveru dáme. A tento muž prináša aj tú živú skúsenosť s tým, ako pôsobí Boh a že je treba vložiť tie najlepšie kresťanské veci do tie princípy, myslím, princípy a veci, ktoré vedú k spoločnému dobru a ešte k lepšej spoločnosti a vložiť ju do toho pôsobenia na politickej scéne. Ešte raz sa opýtam, čo znamená to, že Eduard Heger, živoveriaci kresťanský premiér pre kresťanskú politiku? Jednoznačne nádej na to, že veci môžu ísť dopredu pokojnejším a stabilnejším spôsobom, ako to bolo doteraz. Ja si myslím, že to už trošku vidíme. Nesúďme ho ešte, to sú 2 týždňa, ani nie. Naopak, žehnajme mu, želajme mu, prajme mu. A ako to hovorí nakoniec pán Matovič, kto sa viete modliť, modlite sa, a kto nie, držte palce. Ale to znamená, prajme si dobro na tomto Slovensku a chceme, aby sa to dobro tu mohlo uskutočňovať. Ja osobne si myslím, že to je jediné, čo kresťania môžu do tejto vlády prinášať, je stabilita a pokoj. Nie kritika, nie vystupovanie, nie vyhraňovanie sa, nie nadávanie, nie nespokojnosť. A žiaľ, mne sa zdá, že všeobecne aj tá kresťanská verejnosť asi počúva najviac na to, že bude nás vidno vtedy, keď budeme hubovať, alebo kritizovať, alebo búchať pesťou po stole. Preto ja si myslím, že trebalo by niečo zmeniť aj na tom prístupe k politike. A potom aj lepšie chápať, a to sa mi tiež zdá, že laická verejnosť, ale laická aj kresťanská verejnosť, málo chápe, ako politika, a zvlášť tá najvyššia parlamentná a vládna, funguje. A tu je množstvo veľmi ťažkých vecí, kedy chodíme takto po okraji na tej hranici svedomia, na to nejakú priepasťou, kde je množstvo zlých vecí a prečo musíme urobiť tie správne a dobré. Toto je mimoriadne ťažké, nie je to ľahké, ale je treba to robiť a v tom sa kresťania majú angažovať. Takže ja dúfam v dobro, želám tejto našej vlasti, nášmu Slovensku dobro, modlím sa za to a túžim a chcem, aby čoraz viac zodpovedných, osobne zanietených ľudí v tej politike pôsobilo a prinášalo zo seba to najlepšie. Aby tu nebolo sebectvo, egoizmus, zloba, nadávanie, uražanie a netolerancia. A čo ma šokuje na slovenskej politickej scéne, je netolerancia obrovskej miery tých, ktorí za tolerantných sa hlásajú, ktorí hlavne tie liberálne kruhy hlásajú toleranciu, ale tú toleranciu reálne nevedia prejavovať. Pán Škripek, vy ste na záver otvorili ďalšie veľké témy, ale v tejto chvíli vám pekne ďakujem, že ste prišli, všetko dobre. Ja ďakujem za pozornosť.